Dostal si zlatý buzzer, čo na to hovoríš? To je ako sen. No. Ja nemám slovo teraz. Ja som trošku, ty si videla, ja som trošku confused, zmetený, ale som veľmi rád, veľmi, veľmi rád. Čakal si to? Nie, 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 ja som... Ja som dúfal, bude v poriadku a dobre, ale ja nesom čakal, bude zlatý bazer, pardon. Čím si myslíš, že si presvedčil porotu? Ja som trošku rozumieť, čo oni povedali. A myslím, oni majú rád ten emotívny príbeh, keď som spieval. A som rád, lebo ja som veľmi pracoval pre to, lebo ja som chcel, budú emócie, no, pravda emócie, tam. Mhm. Takže sa vidíme vo finále? Áno, určite. Som veľmi rád. Jo. Ďakujem. Rodina na to čo povie? Rodina, ja už nesom telefonovať, lebo moja žena nie odpovedá. Ale budú sa tešiť asi. Ja, myslím, ona nebude... ona môže byť, ona bude hovoriť, ty žartuješ, alebo niečo. A deti, oni nerozumie teraz, lebo sú veľmi malí.